Epizóda číslo 2. Pátranie po spikulách. Povrch slnka je pokrytý štruktúrami, ktoré vyzerajú ako ihličky alebo vlasy. Nazývajú sa spikule. Spikule sú prúdy plynu udržiavané magnetickým poľom slnečnej atmosféry. Spikule boli objavené v Taliansku v 19. storočí. Angelo Secchi sa narodil v talianskom meste Reggio Emilia v jeden horúci letný deň. Študoval za kňaza, avšak jeho skutočnou vášňou bola astronómia. Z tohto dôvodu otec Secchi nadšene pozoroval slnko počas celého svojho života a spravil mnoho objavov. Študoval štruktúru slnečných škvrn s nevídanou presnosťou. Objavil granuláciu na slnečnom povrchu. Organizoval vedecké expedície na pozorovanie slnečných zatmení. Získal fotografie zatmení slnka, pomocou ktorých preukázal, že protuberancie pozorované na okraji slnečného disku skutočne patria slnku. A bol tiež priekopníkom používania spektroskopie pri výskume slnka. Spektroskopie? Áno, spektroskopia. Technika, ktorú astronómovia používajú na určenie zloženia, magnetických polí a iných vlastností slnka. Vďaka spektroskopii Secchi objavil akési vlasy na okraji slnka. Spikule. Spikule sú veľmi tenké a dlhé prúdy plynu v slnečnej atmosfére. Majú šírku okolo 500 km a dĺžku až niekoľko tisíc km. Ale ich doba života je veľmi krátka, iba niekoľko málo minút. Nepretržite vznikajú a zanikajú. Astronómovia sa domnievajú, že v každom okamihu je ich na povrchu Slnka až niekoľko stoviek tisíc. Otec Secchi opísal tieto javy v roku 1877 a nazval ich Prateria ardente, alebo horiace pole. Dnes ich poznáme ako spikule, čo v taliančine znamená malé ihly. Ale prečo sú vôbec dôležité? Povedzme, že slnko je plné nevyriešených záhad. Napríklad, vedeli ste, že vrchné časti slnečnej atmosféry sú oveľa horúcejšie ako jej povrch? Teplota slnečnej koróny je viac ako 1 milión stupňov v porovnaní so 6000 stupňami na povrchu slnka. Stále presne nevieme prečo. Astronómovia sa ale domnievajú, že spikule možno prevádzajú veľké množstvo energie do koróny a tak ju ohrievajú. Na potvrdenie tejto teórie ale potrebujeme zariadenia, ktoré dokážu merať magnetické polia v spikuliach predtým, ako tieto štruktúry zaniknú. Európsky slnečný ďalekohľad nám umožní porozumieť spikuliam a ich úlohe pri ohreve vrchnej časti slnečnej atmosféry. Konečne sa tak naplnia sny Secchiho a mnohých iných astronómov.